Takže ahojte, len som vám chcela ukázať, aby ste mi trošku poradili, že to stále neviem, aké nechty si dám na tú svadbu. Tak som vám chcela ukázať, že budem mať teda takúto kabelku, takúto listovú, potom budem mať k tomu takéto biele topánky. A ešte budem mať buď červené alebo modré šaty. Červené šaty s bielou stuhou alebo modré šaty, ale asi budem mať červené, lebo podľa toho, ako mi prídu, tak rozmýšľam, že či by ste mi neporadili, že aké nechty by som si mala urobiť k takýmto doplnkom a červeným šatám alebo prípadne k modrým šatám, tak mi môžete napísať, pretože naozaj potrebujem poradiť a mám viac takých spôsobov, ale nič až také výborné ma nenapadá. Takže ďakujem za každý koment, ktorý mi napíšete a naozaj by som vás poprosila, aby ste mi poradili, čo si mám, aké nechty si mám urobiť. Takže vopred vám ďakujem.